Na jednej strane sa štát borí s prílevom utečencov kvôli vojne na Ukrajine, na druhej strane už mesiace hovorí o tom, akým spôsobom pomôcť i slovenským občanom, ktorých dramaticky zasiahne zdražovanie, ktoré cítime či pri potravinách, pohodných motách, ale aj energiách od začiatku nového roka. O tomto všetkom sa v 24 podcaste budeme dnes rozprávať s Evou Markovou z občianskeho združenia Jeden rodič. Počúvate 24 podcasty, ja som Lucia Stráňavová. Prajem vám príjemné počúvanie i pozeranie pre tých, ktorí aj pozerajú. Pekný deň, pani Marková. Dobrý deň. Mesiace počúvame teda o tom, čo by sa malo urobiť, pretože tu máme, za minulý rok som si našla údaj, že 600 tisíc ľudí pod hranicou príjmovej chudoby. Opakovane sa pomáhalo vybraným skupinám, napríklad hľadala sa špeciálna pomoc pre seniorov, schváľovali sme aj balík zákonov, samozrejme a pochopiteľne i pre ľudí, ktorí utekajú pred vojnou, ale už naozaj štvrtý mesiac diskutujeme o tom, ako pomôcť ľuďom, ktorí trpia v rámci Slovenska. Takže máme už nejakú konkrétnu pomoc, ktorú vy už viete a viete viac ako my. No myslím si, že základný problém je v zadefinovaní tých cieľových skupín, že komu vlastne chceme pomáhať alebo komu je potrebné pomáhať. Čisto len to ekonomické príjmové hľadisko, že ktorí sú pod hranicou chudoby, si osobne myslím, že nestačí. Pretože tu je veľmi veľká skupina ľudí, ktorí sa stále snažia, či už získajú prácu len cez nezazmluvnené nejaké ponuky alebo brigády. A tí sú naozaj, že na hranici chudoby alebo tesne pod tou hranicou. A to, je, to sa volá vlastne tá pracujúca chudoba. A či máme nejaké riešenie, ako za posledné mesiace sa rozpráva veľmi veľa o pomoci práve osamelým ľuďom. Tá osamelosť je kľúčová v tom, že tí ľudia jednoducho sami žijú v tých domácnostiach, nemajú sa s kým porozprávať, poradiť. Častokrát sú úplne sami na, vlastne na to ekonomické hľadisko starostlivosti o tú celú rodinu. My konkrétne z organizácie Jeden rodič sa venujeme práve jednorodičovským domácnostiam. Tu mi napadlo, že je tu taká aj paralela, že na jednej strane sú tu slovenské jednorodiny, či sú to matky. Väčšinou sa hovorí o matkách, ktoré vychovávajú samé deti, ale sú to aj muži. Ja som sa aj s niekoľkými rozprávala za posledné týždne, ale práve túto situáciu ešte môže eskalovať aj ten prílev utečencov. Ja som pozerala tie čísla ľudí, ktorí prekročili hranicu. Bolo to už vyše 60 tisíc, tam je aj polovička detí a tam prichádzajú práve napríklad často matky s deťmi, čiže ono tá situácia bude ešte citeľnejšia. Tuto je aspoň pomoc vo forme dávok hmotnej núdzi, čo sa týka tých osamelých rodičov, ale ktorí tu dlhodobo existujú a žijú, ako oni majú vlastne formu pomoci od štátu. Lebo keď som sa bavila s tými rodičmi ja, tak povedali, že v podstate žiadnu. No to je úplná pravda, pretože buď majú rodinné prídavky, alebo majú výživné, alebo majú nejakú materskú, alebo predložený rodičovský príspevok. A to je asi všetko. Čiže nič mimoriadné, ne, že podporme vás si sám s dieťaťom. Presne, že by existoval nejaký špeciálny príspevok, daňový bonus, nejak, alebo prípadne príspevok na bývanie, tak to neexistuje práve z toho dôvodu, že my nemáme zadefinovanú túto cieľovú skupinu. Tak ako je zadefinovaná skupina dôvod, Pochodca senior, alebo, te pardon, maminka na materskej, alebo študent, tak nemáme vôbec zadefinovanú či už jednorodičovskú domácnosť, alebo osamelý rodič. Takže toto si myslím, že je kľúčové a od toho sa to odvíja. Nemáme to zadefinované, lebo nebolo to témou, alebo sa na to zabudalo tak trocha, že máme tu aj túto skupinu ľudí, ktorá si nejako stále poradila, alebo pomôže babka, detko, mama, alebo niekto? Myslím si, že ja nie som to správna, na ktoré by to malo odpovedať. Môžeme na tú tému filozofovať. Je to možno o spoločenskej zodpovednosti, je to možno o tom, že je to tak nízka cieľová skupina, nie, malý počet voličov, neviem vám na to odpovedať. Zo mm -hmm. so strategického hľadiska je to kľúčové, pretože to zadefinovanie. Lebo nakoľko sa to zadefinuje, potom následne vedia s tým pracovať e, sociálny odbor, ministerstvo práce, ministerstvo zdravotníctva, ministerstvo kultúry, ale aj hospodárstva. Napríklad prísunom utečencov z Ukrajiny, áno, prichádza veľmi veľa kvázi jednu rodičov matiek. A táto cieľová skupina, ja viem, že stratila veľmi veľa. Ale na druhej strane ten uh, obyčajný rodič, je, uh, rodič z jednorodičovskej domácnosti, keď je konfrontovaný s tým, že ho majiteľ bytu mu navýši nájom na základe toho, aby dorovnal ten príspevok, ktorý dostane ukrajinská rodina, tak je to potom také, že na slovenského občana, ktorý tu platí dane, ktorý tu proste všetko má, celú rodinu, tak sa na ňo nemyslí. A zrazu proste prišli Ukrajinci a viem, že sú to utečenci, ale proste pre ňoho okamžite prišiel príspevok na bývanie, hej, hmotnanú za iné príspevky. Máte už takéto prípady, lebo vláda vlastne garantovala a prezidentka podpísala aj tento zákon Lex Ukrajina, kde bola aj táto pasáž o príspevku na ubytovanie, tak podmienila ten podpis svoj tým, že vláda má prijať nariadenie, aby sa zamedzilo práve takýmto situáciám, keďže z terénu zrejme prichádzali mm -hmm. také avíza, že niektorí nazvem to asi špekulanti, lebo bežný človek asi to neurobi rodine, ktorá u neho býva, že si premyslí a môžem dostať viac, ak ubytujem utečencov. Toto by bolo skvelé rozmýšľanie, ale celý východ to takto robí. mm -hmm. na celom východe máme informácie a hlášky o tom, že všetci majiteľi by toto dorovnali a prípadne im povedali, že buď sa jednoducho vysťahujete a zoberem sa na ukrajinskú rodinu, za ktorú dostanem viacej peňazí. Takže je to vyslovene o tom. Opakovane máme informácie z regiónov, kde sa porušuje proste zákonník práce, kde ľuďom nie sú vôbec predlžované pracovné zmluvy, kde jednoducho v piatok povedia matke, ktorá má 4 deti a záväzky, či už s platením nájmu, alebo proste zo so starostlivosťou a výchovou detí. Že teda nemusí sa bať, nakoľko sama živi tieto deti, že nepríde o tú prácu, že je tú zmluvu predlžia. Ale v pondelok je povedia jednoducho, že to pracovné miesto rušia a naberajú ukrajinských ľudí. Takže toto je realita, ktorá sa deje. Vydávate aj niekde tieto podnety alebo je nejaké usmernenie? Minister práce, keď sme sa o tom predčasom bavili, hovoril, že budú veľmi prísne posudzovať takéto praktiky, pretože naozaj tých miest je relatívne dostatok, kde vedia poskytnúť pracovné miesta práve pri tých, pre týchto aj odidencov, práve preto, aby nedochádzalo aj k dumpingu napríklad za mzdu alebo teda za odmenu a plácu. Čiže vy máte možnosti prípadne niekde sa obrátiť, neviem, či inšpektoráty práce, ešte to nie je jasne zadefinované. My v podstate všetkých rodičov posielame na inšpektorát práce a komunikujeme síce či už s prezidentskou kanceláriou alebo s ministerstvom, kde im vlastne nahlasujeme tiež takéto prípady, ale rodičov posílame na inšpektorát práce, pretože sa presne deje dumping. Že e, matka, ktorá poberala 1300 eur na východnom Slovensku, tak je povedali, že, že Ukrajinci budú pracovať za 600 eur. Čiže toto je realita, ktorá sa deje v tých regiónoch. Budeme sa pýtať aj ministra práce, lebo toto mm -hmm. je vec teda naozaj, ktorú on tvrdil, že budú prísne strážiť. Čo sa týka tej pomoci, uh, hovorí sa tu opakovanie buď o jednorazovej dávke, mm -hmm. hovorí sa o tom, že by bolo zvýhodnenie buď cez daňový bonus alebo daňovú úľavu nejakou formou. Čo by bolo z vášho pohľadu tou priateľnou formou pomoci práve pre tú skupinu ľudí i jednorodičov alebo tých ľudí, ktorí sú v podstate osameli a nemajú v zásade nárok takmer na žiadnu inú pomoc? Mm -hmm. No ja si myslím, že by tu mali byť dve riešenia a mali by i sú Jedno by malo byť strategické, z toho dlhodobého strategického hľadiska, aby sa naozaj pomohlo tejto cieľovej skupine jednorodičovské rodiny a, alebo prípadne osamelí ľudia. A, a, druhé riešenie, ktoré by malo byť opakujúca sa dávka po dobu, ktorú máme v súčasnosti teraz, je kríza. Lebo tie potraviny, ktoré sa zvyšujú, energie, ktoré sa zvyšujú, to sa nedeje iba teraz, to sa nám deje v priebehu celého minulého roku postupne. Teraz to bude oveľa markantnejšie, však ohlasila sa aj 10 až 14 percentná inflácia. Čiže toto všetko tie rodiny pocitia a tieto rodiny nemali vôbec, nenavyšujú sa platy alebo hodinová sadzba pri brigádach alebo nezazmluvnených prácach. To sa nenavyšuje, to ostávajú na tej istej úrovni. Čiže oni to veľmi silne pocítia. Tá opakovaná dálka to vyzerá ako taká dlhodobá diskusia v uh -huh. našej politickej sfére. Uh -huh. V podstate aj pani prezidentka, ak hovorila, nazvala to príspevok na bývanie. Vy ste s ňou tuším o tom aj rokovali, ak si dobre pamätám. Zdá sa ale, že má to podporu ministra práce, nie však asi celoplošnú, hlavne kvôli financiám. Ako by ste si vedeli toto predstaviť? Alebo bol by to príspevok vyslovene nabývania? Alebo čo by mala byť tá opakovaná dávka? Lebo asi v tej sfére ľudí, ktorí žijú osamelo alebo len z jedného príjmu, často nie je plného zrejme, lebo keď sú sami aj na tie deti alebo mm -hmm. na to všetko, čo ich čaká, tak často nemajú asi plné úväzky? No, ja sa trošku vrátim najprv k tej ekonomike. My sme vypočítali, že tá jednorodičovská rodičovská domácnosť s jedným dieťaťom potrebuje minimálne 600 eur v čistom na to, aby dokázali slušne prežiť a nevytvárali si nejaké dlhy alebo prípadne niečo iné. Hej. A... A keď sa dostaneme k tej uh, vlastne tej, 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 tej celej ekonomike, tak v podstate 60 až 70 toho príjmu tvoria náklady spojené s bývaním. Čiže napríklad je, trojizbový byt na východnom Slovensku stojí od 350 do 500 eur až, hej? Alebo štvorizbový byt. A keď človek zarobí, dajme tomu, že 500-600 eur na tom východnom Slovensku, tak on v podstate žije na úver, alebo si požičia, ja, ja netuším, ako tí ľudia existujú. Čiže tí ľudia žijú často v pol Nemajú na to, aby si zabezpečili vlastné bývanie, alebo je to tak pol na pol, alebo... Uh, väčšinou žijú v podnajmoch a na, najmä z toho dôvodu, že pred bankou majú zlý kredit, hej, nakoľko uh -huh. sú z rozvedených rodín, z rozpadnutých rodín, tak banka im v podstate má nižší kredit a nemôže si zobrať proste úver. Nehovorím, že je to tak plošne, ale u väčšiny rodín sa toto deje. A čiže žijú v podnajmoch o to viacej, akože radi by, rad by si zobrali úver, kde by platili 300-400 eur mesačne, ale nemôžu. Ne, nesplňajú podmienky. Prípadne, ja neviem, že mali o, omeškané platby hej, uh -huh. A keď máte 5 omeškané platby tak tak, pre nespolahlivý klient, pretože... klient a nemôžete si zobrať úver. Čiže tam je veľmi veľa vecí, ktoré sú proste naraz. A čo sa týka tejto opakovanej dávky, ja viem, že v zahraničí funguje opakovaná dávka práve na bývanie a ona funguje minimálne na 2 až 3 roky, vyslovene hm. na tento príspevok na bývanie. A súčasne tieto rodiny, ktoré sú v podstate napojené na túto opakovanú dávku na bývanie, tak sú napojené aj na taký komplexný program pomoci, odbornú pomoc, aby jednak po tej rodičovskej stránke si zväčšili alebo rozšírili rodičovské zručnosti, aby sa psychicky zastabilizovali, aby jednoducho zvládali to jedno rodičovstvo sami lepšie a ľahšie, hej, aby dokázali byť dobrým vzorom pre tie svoje deti. A rovnako to je, tam je veľmi dôležitý aj kariérny poradca, aby im našiel stabilnú prácu, aby nabrali aj tí rodičia nové zručnosti, aby boli zaujímaví na tom trhu práce, aby ich neprepúšťali opakovanie po troch mesiacoch, po šiestich mesiacoch, hej. Mm -hmm. Čiže že... tam aj tento problém je s takú kvázi stabilnú prácu, aby ano. prípadne ten príjem aj sa menil, rástol a tým pádom sa im zlepšila aj tá výhliadka prípadne na zmenu toho sociálneho statusu. Veľmi dôležité je vytvárať si rezervy v týchto rodinách, lenže z čoho vytvoríte rezervy, keď máte príjem 250 eur alebo 350 eur, z toho proste vám veľa tvorí nájom plus zaplatíte potraviny a sa nebavíme o nejakom extra vzdelávaní svojich detí. Hej. A bavíme sa o tom, že máte zdravé dieťa, nepotrebuje špeciálnu ano. strávu, špeciálne samozrejme liečenia a podobné veci. Samozrejme ako z tohto von, lebo tí ľudia sa často asi dostanú do nejakého kruhu, ja som si pozerala aj tie okruhy, kde vy im napríklad v rámci OZK viete poskytnúť nejakú pomoc. Je to jedna z mála pomoci asi, ktorá sa pre túto skupinu špeciálne robí. Máte tam ročný program chlebodárca, potom získanie pracovných zručností, ale i program času pre deti. Toto je vec, ktorá im dokáže výrazne pomôcť, teda, alebo napríklad ten ročný program chlebodárca, čo to presne znamená, že im zabezpečíte kvázi nejakú možnosť pracovať, aby mali vlastne ten stabilný príjem. My sme v podstate nevymýšľali koleso. Organizácie, ktoré, takéto jednorodičovské organizácie, ktoré zahraničí existujú, oni v podstate už majú niekoľkoročnú skúsenosť práve s aplikovaním takéhoto ročného programu pomoci. A ten obnáša ako odbornú, či už sociálnu, psychologickú, právnu, kariérnu alebo ekonom, z hľadiska ekonomiky ekonomickú pomoc. A to nemyslíme len finančné príspevky, ale najmä rozšírenie finančnej gramotnosti, naučiť sa pracovať s tým množstvom financií, ktoré mám. Pri prípadne si vytvárať rezervy. Alebo prípadne, ako som už budem sa trocha opakovať, a, ale našli si takú prácu na trhu, že kde budú oni unikátni, kde ich tak ľahko neprepustia, mm. kde proste ustoja tú celú situáciu. Čiže toto je také, že čo my sme v podstate začali v rámci toho ročného programu pomoci poskytovať. Čiže je to tam odborná pomoc plus potravinová pomoc. Napojili sme sa aj na spoločnosť Bila, napojili sme sa na potravinovú banku Slovensko, a, napojili sme sa aj na iné potravinové reťazce a pomáhame takto tým nám pravidelne. Buď im pomáhame na mesačnej báze alebo na štvrťročnej báze. Ale rovnako sme sa napojili aj na uh, iné, uh, iné spoločnosti, ktoré nám dodávajú tovar, tak aby sme v podstate podľa mohli potriebu. pomôcť, áno, podľa potrieb mohli pomôcť, či už s drogeriou, s oblečením, alebo ja neviem, nejaké práčky a takéto veci do domácnosti. Veľa sa hovorí napríklad o debirokratizácii v rámci pomoci podnikateľom. Jeden z tých rodičov, s ktorým som sa ja rozprávala, je otec s dvoma synmi mm -hmm. a on hovorí, že veľký problém je aj tá byrokracia na úradoch, že ak aj už niečo teda idú žiadať alebo sa dostanú k tomu, že by mohli mať teoreticky na niečo návrh, mm. je tam neskutočné množstvo papierov, ktoré musia vyplniť, prípadne opakovanie vyplňajú, s výsledkom nakoniec, že zistia, že aj tak nemajú na nič nárok, tam prípadne nie je šanca cez ministerstvo práce alebo niekde dospieť k tomu, že možno aj toto by sa mohlo zmeniť v 21. storočí. Mm. My keď vyberáme tieto rodiny do ročných programov, tak overujeme tú situáciu. Mm. Rovnako aj u nás musia síce online formuláre vyplňať a sú na čakačke, tak osobne si myslím, že e, problém e, toho mm toho dopitu zo, zo sociálneho úradu alebo z úradu práce a ten administratívny by sa kľudne mohol znížiť. Nemuseli by toľko papierov vyplňať a hlavne by sa mohla zvýšiť taká ústretovosť zo strán tých zamestnancov alebo um, pr pr pracovníkov hmm. na tých jednotlivých úradoch, aby tak empatickejšie a viac ľudsky dokázali komunikovať s týmito ľuďmi, pretože opakovane sa stretávame s tým, že vy ste rozvedení, nemáte nárok na nič, pretože si za to môžete sami. Čiže je to taká dehonestácia a stigmatizácia toho, že teda tu máte nálepku, už ste raz rozvedení, už ste raz v živote zlyhali, tak je to ako váš problém. Lenže v tom živote vstupujú veľmi veľa z tých situácií, ktoré nám donesú také okolnosti alebo také, postavia nás pred takú hotovú vec, že vy sa musíte jednoduché isté obdobie možno z toho spamätať, až potom dokážete proste pracovať na tom, aby ste sa z toho celého dostali. Čiže človek tak vôbec neuvedomí, lebo v dnešnej dobe, keď si vezmem tie štatistiky, naozaj sa to asi dotkne ale tých rodín, kde teda ten živiteľ bol prípadne ten rodin, od ktorého tá matka odišla a podobne. Čiže to je asi najväčší problém, že často sú to hlavne mami, ktoré v podstate sa starali, asi o tie deti boli doma a zrazu teda sa musia ako keby úplne od začiatku postaviť na nohy, začleniť aj pracovne, aj spoločensky. Tie príbehy sú veľmi individuálne. Hmm. Áno, v tých 90% prípadoch na čele jednorodičovskej rodiny je mama a v tých, v tých 10 prípadoch máme otcov. Paradoxne tí ocovia ako keby boli také viacej húzevnatejší a bojovnejší, hmm. že chcú sa z toho dostať ale tiež musia prejsť tako, takým prerodom, že, že musia odhodiť, ja neviem, píchu alebo čokoľvek, alebo tú hambu a povedať si, že chcem sa z toho dostať, tak vtedy to ide ľahšie. S tými mamičkami, ktoré boli dlho na materskej a stratili pracovné návyky, pracovné zručnosti a nemajú tam taký proste nábeh na pravidelný nejaký režim a výkon, tak s nimi to ide pomalšie. Hej? To, to si treba tiež uvedomiť, že veľmi tý, týmto mamičkám by som veľmi odporúčala, aby aj počas tej rodičovskej a materskej začali sa buď vzdelávať, alebo našťovovali materské centrá, alebo išli na úrad práce a spravili si nejaký rekvalifikačný kurz, aby investovali ten čas do seba, pretože ak ten rodič ostane na tú celú situáciu sám, tak on, jemu sa častokrát zavrú aj tie príležitosti, aj tie cesty na to, aby sa z toho dostal. A ako si má tých 24 hodín rozdeliť, či už pre seba, pre deti, pre tú prácu, keď dieťa ochorie, keď proste dieťa ide na krúžky, všetko musí zabezpečiť tú logistiku sám. sám. Že ono v podstate aj si myslím, že úplne na začiatku pri tom stanovovaní e, e, rodičovských práv a povinností je veľmi kľúčové a dôležité, aby aj im proste na tých súdoch vysvetlovali to, že teda rozpadom tej rodiny alebo ukončením manželstva, tá rola rodičovstva sa nekončí, že aj ten druhý rodič by mal byť aktívny. Nemal by všetko nechávať iba na pleciach toho jedného rodiča. Asi je to dosť ťažké aj vzhľadom k tomu, že tie mnohé tie manželstva sa nerozpadávajú asi úplne v idýlke. Ale je to, je to asi je to jedno s druhým, že aj tá legislatíva, že ten rodič si povie, deti sú teda s tebou, tak sa staraj a vedia uh -huh. si, vezmem na tie uh -huh. povolené alebo prikázané dva dní na víkend, ale ten support je všetok na tom jednom rodičovi, teda presne od choroby, cez krúžky, cez vozenie, cez riešenie kaďakých situácií. Tam premyšľam, ako by sa dalo vôbec tohto vonokrem no toho naozaj, že sa dokážu dvaja ľudia dospelí dohodnúť, že veď nie je nikto na človeka, nevie to zvládnuť mm. sám. Mm -hmm. Tak je tam veľa o uvedomení si, o vyzret, vyzretosti toh, tých rodičov, tých dospelých ľudí, aby si uvedomili, že teda my dvaja si nerozumieme, ideme od seba ako ľudia ako partnery, ale na celý život dostávame tými rodičmi a na celý život by sme mali byť aj dobrým vzorom pre tie deti. A toto je veľmi kľúčové, pretože to je o veľkej také pokore, aby som tak povedala, že to svoje ego musím odložiť bokom, hej, že aj keď mi síce ten partner alebo partnerka ublížil, ale sú tu deti, kvôli ktorým sa s ním potrebujem dohodnúť, potrebujem s ním komunikovať, proste či už ohľadom výchovy, ohľadom čohokoľvek, hej, v rámci v súvislosti s tými deťmi. Takže je to najmä o tomto. A určite je to na, na, dlho, preto my proste sme zaviedli aj ten ročný program. Ja viem, že na Slovensku existujú organizácie, ktoré sa vyslovene venujú charitám, potravinovej pomoci alebo humanitárnej pomoci. A ja vravím, že to je taká náplasť, ktorá vydrží možno deň, možno mesiac, možno tri mesiace podľa toho, aká veľká je tá humanitárna pomoc. Ale tá situácia v rodine sa absolútne nič nezmení. Hej, ona ostane rovnaká. Ale keď do toho vstúpia či už životný kouč, alebo proste ty kariérne poradcovia... Niekto ktorá je... človeka postrčí niekedy pre... až priam. Áno, naučí ich nové zručnosti, aby ten, člo... aby ten, rodič dokázal ďalej fungovať sám, aby zmenil ten svoj zabehnutý režim dňa, alebo tie proste návyky, aby zmenil, aby proste robil veci inak, aby rozmýšľal inak, lebo to rozmýšľanie je tiež veľmi kľúčové. Ono keď budete len negatívne rozmýšľať, že mne je obližované a nepozriete sa na tie situácie pozitívnejšie, tak to sa vám bude diať, lebo toto, toto máte v hlave, toto máte v sebe. Takže je to taký zdlhavejší proces, to si uvedomujeme. Je nejaký rozdiel, možno, možno je to hlúposť, ale je možno nejaký rozdiel regionálny alebo naozaj podľa toho, čo človek vykonával, v akom prostredí žil, naozaj, že... Teraz to vôbec nechcem mm -hmm. myslieť nejak dehonestujúco, mm -hmm. ale že naozaj veľmi závisí aj od vzdelania alebo takého toho nenastavenia mm -hmm. ale asi je to ťažšie prípadne pri tých ľuďoch, ktorí jednoducho s sú so, sociálne z nevýhodnenejších prostredí alebo slabších. Nemôžeme jednoznačne povedať, že aký vzorec tam platí. Mm -hmm. Ukazuje sa nám, že východňari, tým, že poskytujeme vlastne pomoc v rámci celého Slovenska, mm -hmm. máme rodiny od východu po západ, stred, juh, sever, proste úplne, že všade, tak nám sa tam ukazuje také, že východňari sú veselí. Oni sa tak radi spájajú, navzájom si pomáhajú, ale veľmi aj šomru a stále sa stávajú do také pozície obete, že nám nikto nepomáha. Krivda. A keď už sa, áno, krivda, stala sa nám veľká krivda, a keď už proste majú oni sa učiť nejaké nové zručnosti, tak tam už príde proste taký zádrhel, hej, že už im to ide pomenej. Ale čo s Máme maminku proste so štyrmi deťmi, tá proste zaukoluje aj deti, aj deti vedie k samostatnosti, aj ona sa proste za ten rok, najprv boli pred rokom úplne bez práce, bez bývania, bez príjmu, za rok sa dostali do štvorizbového bytu, hej, s pravidelným Čiže príjmom, áno, so psychickou stabilizáciou ako deti, tak aj rodičia. Takže je to úplne iná, iná situácia a po tom roku my tam tie výsledky vidíme. Stredné Slovensko, oni sú také viacej, že uzavretejší do seba, ale sú veľmi pracovití, hej. Toto sa nám tak aspoň ukazuje. Ja viem, že veľkú úlohu tam zohráva napríklad aj vzdelanie, že ak je niekto prevzdelaný, potom proste rieši viac e, takú tú svoju, že, že hrdosť, hej. Uh -huh. Takže toto tiež si myslím, že ono by tam, najlepšie je, že keď je to zdravý sedliacký rozum, je tam nejaký stred, common sense a týmto ľuďom to ide najlepšie rozmýšľajú nad tým, čo budú hovoriť ľudia o mne a takéto podľa mňa nezmysly, ale skôr sa sústredia na to, že chcem sa z toho dostať, čo musím preto urobiť. mám tu takýto to problém, robiť. mám tu takýto problém, tak čo mám preto urobiť, aby som odstránil ten problém. Úplne takto jednoducho krok za krokom rozfazovať si to, rozklúčovať, že čo je potrebné urobiť na to, aby som sa z danej situácie dostať, a dostal. A či už zapojím aj deti do toho, alebo poprosím aj okolie, je len dobre, pretože aby som neostával v tom celom sám. Takže mi napadá presne, že ak sa bavíme v tom prípade o tej pomoci od štátu, že asi je to potrebné nastaviť, ale tak, aby to nebola len tá finančná pomoc, mm -hmm. na ktorú si ľudia potom navyknú, ale nemyslím to nejak dehonestujúce, ale naozaj, aby tam bol aj taký ten nejaký podporný mechanizmus zo strany ústredia práce alebo niekoho, aby tam bola aj táto mentálna, pracovná a kaďaká iná podpora, vlastne, aby tých ľudí aj neprinútili doslova, ale aby trošku tak postrčili, keď vidia, že sa zasekli v nejakej životnej etape. My keď sme zakladali organizáciu, tak najprv sme si spravili takú analýzu, že ako to funguje vo svete. Uh, ako som už spomenala, že v zahraničí to funguje na tých 12-mesačných uh -huh. programoch. Dokonca v Maďarsku, uh, ktorá uh, organizácia, ktorá pomáha takto rodinám, tak je spolupracuje s ministerstvom práce, sociálnej veci rodiny, razba. respektíve oni majú ministerstvo rodiny. Hej? Uh -huh. Čiže oni tam spolupracujú veľmi úzko. Je to nesmierne dôležité, aby tá pomoc bola komplexná. Nám. My sme dokonca našli štúdiu UHP, útvaru hodnoty za peniaze, uh -huh. ktorá hovorí, že jednorodičovské rodiny potrebujú komplexnú pomoc na to, aby sa vôbec zo zacyklených problémov do, dokázali vôbec dostať. A to není o tom, že ten rodič proste, nechcem povedať tak škared, že je nemožný, ale to je tak náročná životná situácia, že jemu sa vlastne tie cyklia opakujú, sa mu tie isté ano, problémy a on sa stále sa to točí, hromadí, vy sa... vyčerpáva. A máme aj žiaľ smutné prípady, že za po desiatich rokoch, keď sa takto rodič opakovane vyčerpáva, tak prichádzajú vážne zdravotné problémy. A potom je to ešte horšie. Čiže chýba tu aj táto podpora tejto stránky v podstate, lebo aj štát je asi zvyknutý, že tak sa tá rodina nejak postará, nejak sa to urobí. Ja poviem jednu takú vec, ktorú sa určite, alebo vetu, ktorú sa určite nebudú páčiť. Ja si myslím osobne, že štát parazituje na rodičovské láske, pretože keď si porovnáme, že rodinné prídavky sú 25 eur na mesiac, ale keď to rodič nezvládne a deti odchádzajú do detských domov, tak štát musí vynaložiť až do 2000 eur na vlastne tie oprávnené náklady na dieťa. dieťa. Hej, čiže to to je výrazný nepomer. A to si myslím, že keby v podstate štát vyčlenil pomoc na jednu rodinu komplexne, ktorá nemusí byť vôbec veľa, môže to byť nejakých 5-10 tisíc eur ročne, nie že mesačne, ročne na celú rodinu aj na všetkých členov, tak tá rodina má šancu po 12 mesiacoch sa z toho dostať a tvoriť alebo byť súčasťou hrubého domáceho produktu. Čiže toto má aj ekonomické prepojenie, že oveľa Myslím si, že nesprávny model je ten, kde len dávame príspevky. Tí rodičia nič nerobia, alebo tí ľudia nič nerobia. Oni si zvyknú tam na tieto príspevky a sú úplne pasívni. Ja si myslím, že to je. Takže tak cestu, presne to, čo teda hovorím, že nie len peniaze, ale teda tá podpora, ktorá zjavne... Taká operácia tu zjavne nie je, asi ani s našim združením. Že snaha by aj možno bola, že... No, myslím len... si, že za tie tri roky práce sme urobili veľký kus roboty. Sú tam po, ľudia, ktorí na ministerstve práce presadzujú tie naše myšlienky, chcú nám pomôcť, ale stále to niekde Ne, hej, mm -hmm. že my máme aj od ministra pozitívne ohlasy, odozvy. O, odozvy, ohlasy, aj je hovorí, že proste to, čo robíme, robíme dobre, ale stále to nie je také, ako by to mohlo byť. Takže uvidíme, čo donesie budúcnosť. Čím to je? Tým, že naozaj, ako ste to nazvali možno tak až expresívne, štát sa spolieha na to, že ten rodič jednoducho aj z lásky k tomu dieťaťu sa postará a nejak to urobí alebo naozaj nikdy tá téma až tak nahlas nezaznievala, že halo, tu sme aj my rodičia a jednoducho potrebujeme v nejakej životnej etape pomôcť. No tak COVID vyniesol práve jednorodičovské rodiny a osamelých ľudí na číslo jedna medzi najohrozenejšiu skupinu ľudí. Ja keď som v 2019 začala rozprávať o jednorodičovských domácnostiach, tak mi hovorili, že prečo sa vôbec tomu venujem. Mm -hmm. Však veď jednorodičovské domácnosti tu sú Roky. odjak živa, odjak živa, že prečo to vôbec riešim, však oni si nejakým spôsobom navzájom pomáhajú, však tá matka má každý druhý víkend voľno, alebo ka, proste, že, že je to úplne v pohode, však má výživné. A Presne to hovorili ľudia, častokrát aj psychológovia, ktorí absolútne nemali túto životnú skúsenosť. Nemali to vôbec zažité, lebo tá realita je úplne niekde inde. Napri veľmi veľa z tých rodičov, a nehovorím len o ococh, ale aj o mamách, častokrát odložia dvojročné dieťa. Máme prípad oca zo Zvolená, kde matka prišla, odložila dvojročné dieťa, otec sa od dvoch rokov o to dieťa stará sám, dnes má 6 rokov. Nikto ho nič neučil, proste život musel Zrazu sa sám v štátnu pomohol ako alebo. No nie ako. <laughs> Prosto prežito. No, nejako mu nepomohol, on bol veľmi depresívny, v podstate až v lete sa dostal ku nám. My sme sa stretli poprvýkrát na takom prvom jednorodičovskom letnom tábore práve z toho projektu Čas pre deti, pretože sme prišli na to, že tí rodičia veľmi veľa investujú času na to ekonomickú stránku tej celej rodiny, že ako zarobiť, ako proste ja zaplatiť, neviem, všetko. zaplatiť všetko, ale potom prichádzajú do toho štádia, že sú len vykonávací roboti, tak by som to tak povedala, ale málo sa venujú deťom. Aj by sa chceli. Ale Lenže tie životné okolnosti ich donútia stále len robiť, stále len robiť, robiť, robiť a potom sa nakoniec vyčerpajú. Čiže my sme ho zavolali s terou do tábora. On tam spoznala iných ľudí v podobných situáciách a jemu padol vtedy kameň zo srdca. To že bolo taká Presne tak. Lebo oni sa aj izolujú pred spoločnosťou, pretože sa sami nevedia vysporiadať s tou celou svojou situáciou, mm -hmm. rodinou, lebo tie príbehy sú veľmi individuálne mm -hmm. a, a boja sa o tom vôbec rozprávať. Hambia sa. Akože ako ne... prehru životnú zrejme mnohí aj. Áno, a to je ťažké potom. Mňu ešte napadlo, nakoľko pomohli i tie posledné zmeny, čo sa týka náhradného výživného pri týchto mm -hmm. ľuďoch. Je to vec, ktorá im pomôže, že sa skôr relatívne majú šancu dostať k peniazom? Je to vec, ktorá uľahčí tento život? My to, už, my to už aj vidíme, že tam, kde sa mm -hmm. už to celé udialo, tak je to oveľa lepšie, ale je to súbor proste tej pomoci, mm -hmm. ktorá si, pra, ktorú si práve jednorodičovské rodiny vyžadujú. Treba si uvedomiť, že to je multidisciplinárna pomoc, že to nie je len ministerstvo práce, tam by malo byť aj ministerstvo zdravia. Hej, Pardon, zdravotníctva alebo ministerstvo školstva. Prečo napríklad tieto deti by si nemohli požiadať o štipendium, či už na základnej škole alebo na strednej škole? Prečo napríklad štipendia na strednej škole sú len s so školami, ktoré majú podpísané, zabudla som, ospravedlňujem sa za to, s inštitútom, ktorý práve prideluje tieto stredoškolské štipendia uh -huh. na ministerstve práce? Preto prost, prečo to proste není celoplošne? Takže to sú podľa mňa také zbytočné prekážky práve pre týchto rodičov. ešte by som chcela povedať, že možno práve ten celý sociálny systém alebo ten celý systém pomoci na Slovensku by sa mal zamerať na ľudí, ktorí sa snažia odmeňovať za to, že sa snažíš, že chceš byť dobrým vzorom pre tie svoje deti a nedávať iba príspevky tým, ktorí sa nesnažia, ktorí už hodili flintu do žita, ktorí si jednoducho povedali, však nejako bude štát sa o mňa postará. A toto si myslím, že toto celé by sa malo zmeniť. Vidíte šancu, že je tu taký priestor aspoň minimálne začať alebo naštartovať tú diskusiu, aj keď hovoríte teda, že sú tam akési svetielka, také, že možno by sa dalo o tom hovoriť aj v rámci ministerstva práce a príslušných orgánov, len teda ako keby sa to stále tak niekde zastavilo. Čiže je tam šanca podľa vás naozaj to trošku aspoň viac tlačiť? No osobne si myslím, že všetko zlé je na niečo dobré, pretože pred COVIDom sa vôbec s nami nechceli baviť. Dnes máme otvorené dvere a riešime rokovanie a diskutujeme na túto celú tému. Nad druhej strane Tenkovič stále prichádza s novými situáciami, ako je aj situácia z 24.2., kedy proste na Ukrajine vypukla zlá situácia a celé sa to zastavilo a všetko sa sústredilo iba na tú pomoc. Čiže ja verím, že raz príde k tomu, aby proste si naozaj aj uvedomili, že treba pomáhať tým, ktorí sa snažia a nie pomáhať tým, ktorí sa proste nesnažia. Som zvedavá aj, ako dopadne tá diskusia o tom príspevku. Pomôže, ak by to bol jednorazový príspevok, aspoň dočasne vyriešiť tieto náklady, alebo keď ste spomínali, tak najväčšie tie položky idú teda na bývanie. Čiže čo by bola taká tá adekvátna pomoc, možno ešte ma zaujme. No my za posledné obdobie máme veľmi veľa dopytov, či už telefonátov alebo e-mailov, ohľadom toho, že nemáme čo jesť, čiže oni najprv riešia proste stravu, hej, uh -huh. nemáme z čoho zaplatiť bývanie, vysťahujú nás. Čiže to, tá, ten príspevok, či už na bývanie alebo príspevok na nejakú stravu je veľmi kľúčový a dôležitý len na prežitie. Bavíme sa tu o prežití, nebavíme sa tu o tom, že tí ľudia sa dostanú z tej situácie. Naozaj potrebujú tú odbornú pomoc. Čiže toto by určite pomohlo. Ja si myslím, že je úražka toho, aby to bolo len jednorazový príspevok, pretože tí ľudia tu dlhé roky žijú, narodili sa tu, sú občania Slovenskej republiky a je potrebné, aby to bola pravidelná dávka, aby sa naozaj že slušne aj ten štát voči ním začal správať. Uvidíme, či sa to podarí. Ja verím, že áno. Čakáme aj my na výsledky rokovaní. Ja verím, že sa podarí aj túto tému posunúť ďalej, aby aj tí rodičia ktorých nie je málo na Slovensku, takýchto jednorodičov alebo osamelých ľudí, ktorí sú na všetko sami, aby sa im život uľahčil. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas a prajem vám, aby tie dvere boli aj uši hlavne otvorené aj pri tejto téme. Ďakujem veľmi pekne, pani Markovej. Ďakujem za pozvanie. Pekný deň. Pekný deň.